Dobre, poznáme ho z nejakej produkcie TV Joj? Aj. Aj. Okrem iného hrá aj vo filmoch? Aj. A hral teraz v nejakom Most Recently, ako Francúzi hovoria? Áno. Volal sa ten film Am... Áno. A tento človek má takú sympatickú ofinu? Čiernu? Nie. Koho si myslel? Mareka Majského. Bol tu nedávno, nie? No mne nepovedal. Bol tu. Áno, bol tu a pozdravujem ťa. Ďakujem pekne. Pozdravte mi Šoka. Toto bude mladší ročník. Asi áno. Maroš, pýtaš sa. Ja som nevidel ten film, tak neviem, koho si myslel. A je vyšší odo mňa? Je. Tam ja nedovidím, tak to neviem. Ale asi bude tvojho typu ochlpenia. Čiže blondiavý fešák, pozná sa s Rexom, Ďurobača. No? Čo to ste to tlieskol? Asi len komár, že? Asi len komár. Áno, niekto tlieskol, asi komár. Takže by tu bol ďalší Bača? Myslíš, že nám nestačil ten, čo bol pred týždňom? To sme dobačovali. Lebo, rozumieš, mali sme tú Margitku trikrát, teraz bude Bača zase. Je to Bača? Je to Bača. Toto! Čaute. Slovenská sporiteľňa. Prosím ťa, toto gesto znamená, že nie si Bača, alebo nechápeš, že tak rýchlo? Ja sa priznám, že ja som si tak už dlhšie roky tak predstavoval, že keby ma sem raz tak zavolali, takže určite by ma neuhádli. Môžeme ťa aj neuhádnuť, zopakujeme to. Dobre, tak poďme ešte poďme. Raz. Poďme, dajme si škrabošky, prosím. Okay. Urobíme ti radosť. Ďakujem pekne. Pozri sa. Ale mohli zase myslieť aj toho iného Baču. Kto by to tak, Maroš, mohol byť? Ja, že, aj, že bez škrabošiek. To je ešte väčší prúser, neuhádnime ho kto bez škrabošiek. Kto by to tak mohol byť? To je taký Maroš. Spevák. Keď Bača nemal čas, honelník. Juri, prosím ťa, ja som hovoril, že aj spevák, aj gitarista, aj herec, aj moderátor. A čo si ešte? Ja som v podstate prapôvodne účtovník, lebo ja som pracoval ako účtovník, ja som vyštudoval manažment, áno. A ty si normálne bol aj aktívne aj zahrabaný aktívne. Vo faktúrach, aj v číslach? Aj aktívne, aj vizuálne. Čo sa aj stalo, aktívne. Prosím ťa? Nesedel ti výsledok a išiel si hrať? Alebo... ja, že by. Tak človek tak podľa mňa cíti, že ten nejaký život ho inde čaká a že mu to tak nejak uniká medzi prsty, keď sedí v tej kancelárii. A ty si mal tento pocit, že ja vonku mal... sa dejú veci a áno, ty si... Áno, ja som to tak nejak cítil. Tak som jeden deň došiel domov s výpovedou z práce a s prihláškou na VŠMU. A naplnili sa tie predstavy, že teraz máš pocit, že už neuniká nič, si tam? Tak vieš, no ja som úplne úprimne, ja som to chcel vlastne len skúsiť. Ja som bol naozaj v tom, že si to len tak odfajknem, že som to skúsil a že ma nevezmu a že pôjdem späť do tej kancelárie, ale... Stalo sa niečo, s čím si nepočítal? Presne že... tak, mi to pokazili, zobrali ma na VŠMU, ale... Žijem ten život, aký pravda žijem. Pravda je taká, že mne robil účtovníka, keď videl, koľko zarávam, tak si povedal, toto chcem aj ja. Vlastne tak. To sú moji prví klienti. Pravda je taká, Maroš, že kým ti Juro nerobil účtovníka, tak si zarábal oveľa viac. Účtovník si rád aj niečo, nie? Takže nepotrebuje toľko, stačí mu niečo aj... Tak také kreatívne účtovníctvo, ale ja... Veď to sa ale natáča, neboj sa ale... toho, tak to toľko sa... si ulial. Ale neblázite. To štát nám toľko zobere, že už účtovníkov už moc nezostalo. Ty a vedel by si sa teoreticky, že možno máš vlastnú firmu, lebo tak, keď si na voľnej nohe, tak pravdepodobne si nejak organizovaný. Sám si robíš účtovníctvo? Nie. Fakt? Prečo sa mi čo tak sme? Že som povedal, že organizovaný. Ja, takto. Tak právne zastrešený. Nie. Ako priznám sa, že asi som nebol až taký dobrý účtovník, takže teraz sa cítim trošička lepšie v tejto sfére. No a prosím ťa, vyštudoval si herectvo, hral si v mnohých seriáloch, v mnohých filmoch, aj tie najojke, ktoré za sklom účinkuješ, Som mama, tam sme ťa videli, aj s tým psom sme ťa videli. A videli ťa mnohí, ako si moderoval, ako výborne spievaš. V čom sa cítiš najlepšie? V tangačoch. Čo? Prepač, to je taká otázka. A na mňa, o mne tu píšu blbosti. Nie, mne sa to hrozne hodilo iba. Prepač. Aby sme teda vylúčili tangáče. V akej oblasti sa cítiš najlepšie? No ja sa priznám, že ja to až tak nerozlišujem. Tým, že som prišiel z úplne inej sféry, tak pre mňa to moderovanie, hranie,
spievanie, tak tangače, tak pre mňa to je všetko jedna ako kopa a ja si to všetko až na tie tangače užívam. Tangače ťa tlačia, to ja poznám to. Ja si ich neužívam. Aj teraz. Tiež to nosím, ale nič moc. Ja to nenosím, takže neviem, ale ďakujem pekne. Toto je, vidíš to, chlapci. Jak sa vedia porozprávať, vidíš to? Keď ti budem hovoriť o podprsenke, a to tiež ne. Tak ja už pôjdem. Počkaj, ty cítiš, že si asi multifunkčne pripravený človek na slovenský showbiznis? O 10 rokov, ak budeme a prídeš sem, tak ťa budem predstavať ako Juraja Baču v sále, samozrejme. Juraja Baču, tak... Uvidíme. Myslím, že je také odvážne robiť si plány s Bohom, že pred 6 rokmi som sedel ešte na 23. poschodí pri notebooku a môj život vyzeral úplne inak, takže ja si nedovolím povedať, ako bude vyzerať o 10 rokov. Možno... To... Vieš ako... Nechcem... Nesranduj! Nechcem nič ako predznačovať, ale tak... Je čas už. Je, čas. Je. Zrovna, že to hovorí Michal Hudák. Takže raz prídeš a môžeš povedať to pamätné. Spln sa mi senil. Spln sa mi senil. Držíme ti palce. Ďakujem. Juraj Bača. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ešte aj veľmi fajn. Ale samozrejme... Určite toto isté platí o vás. Nielen preto, že sledujete Inkognito, a nielen preto, že pri Inkognite budete aj na budúce. Krásny večer vám prajem. Dovidenia. Dovidenia, vďaka. Dovidenia. Ďakujeme. Alebo s Bohom. Tak keď povieš dovidenia, ona príde zás, bacha. Ako tajný host. Tak teraz je už tak slávna gitka, že by kľudne mohla byť tajný hosťom. No, jasne, málo kto má celé Inkognito pre seba. Ale veď príde trikrát Margita, tak príde teraz Štefan Margita, normálne spevák, operný. Učiteľ na zemepise sa pýta chlapca, na jednu jedinú otázku mi odpovedz správne, kde sa nachádza Grónsko? Ano, tam. Kde tam? Ste hovorili jednu otázku.